Toto je extrémna obrana vajíčka, od tej najhoršej po lepšiu až po úplne najlepšiu. Túto obranu postavím na tých najmodernejších egos. Ok, takže nachádzame sa v prvej hre, no a ja si hneď idem zobrať takto irony. Jo, pretože potrebujem veľmi veľa blokov na to, aby som sa dostal na stred a taktiež na prvú vrstvu obstavenia vajíčka. Mám nejaké bloky a ako sa tak pozerám, tak teammate nám už pomohol a prvú vrstvu dal obsidian, čo je akože super, pretože nám takto už hneď pomohol. Jo, zobral si kit asi. Ja som si náschvál nezobral kit, pretože som to chcel urobiť trošku ťažšie, ale predsa len je to iba dobré. Jo, takže to takto ešte zastavím tento obsidian. No dokúpil som si bloky a idem pomôcť teammateom sa dostať na stred, jo, takže to takto ešte dám a môžeme ísť na stred, jo, pôjdeme rýchly rush. Každopádne zatiaľ, čo sa stavím na stred, by ste mi mohli dať odber, jo, blížime sa k 1500 odberateľom. No ja už nemám teda bloky a musím sa vrátiť za teammateami, dúfam, že ten má, ok, ten má. Nice, hodil mu sem bloky, takže díky moc, šéfe, díky moc. No, vyzerá to zatiaľ dobre s našim týmom, jo, už niektoré týmy sú na strede, ale myslím si, že to je ešte v pohode s nami. Nice, takže už som na strede, no a poberiem tuto všetky možné diamanty, alebo aj goldy samozrejme. Jo, potrebujeme to na nejaký ten generátor, ok, tak ja si tu ešte počkam chvíľu. Lebo viete čo, pôjdem rovno rush, jo, tuto na červeného, ktorý je sám. A jo, myslím si, že by som ho v pohode mohol dať, ok. Jo, takže takto iba prejdem, zatiaľ som ma nevšimol, ok, už si ma všimol. What? To čo má za obstavené vajce, kámo? Videli ste to? Ok, tak on to má celé obsidianom obstavené, tak tam sa mi úplne nechce ísť, popravde. Tak predsa len zostanem na strede a budem zbierať diamanty, jo, pretože toto by sa mi neoplatilo, asi by som to ani nezničil, pretože nemám ani krompač. A ja si tu poberiem nejaké diamanty, nice, už máme 5 diamantov, takže si môžeme urobiť diamantový generátor, jo, idem domov. Ok, takže kúpil som si honey bloky, ktoré nestojí zase až tak veľa, no a idem pomôcť obstavaniu vajíčka. Takže to chceme mať samozrejme čo najlepšie, no a prvá vrstva je obsidian, no tak to nám to dosť pomôže, jo. No a každopádne, dámy a páni, nastal čas, aby som sa trošku vyupgradil, jo, nemám veľa diamantov, ale trošku tých ironových vecí potrebujem. Jo, takže, kámo, to není možné, oni nám zničili vajce, kde je, kámo, čo? Ok, tu už s nimi fajti, Jo, ok, tak to bude ťažké, pretože typek má oveľa lepšie veci než ja. Toto bude ťažké, moji všetci spoluhráči sú už mŕtvi, ale nie, ešte typek žije, ale kámo bude po mne, on má oveľa lepšie veci, ok, GG. Každopádne, ako ma ešte poznáte, tak viete, že ja sa tak ľahko nevzdám. No a máme tu druhú hru. Jo, tentokrát by som chcel obranu vajíčka urobiť o niečo extrémnejšiu, nech je ťažšie sa tomu súperovi dostať tam. Ok, dáme páni, vidím, že si náš spoluhráč kúpil kit, takže ja to ešte takto urobím, jo, týmto sandstoneom. Predsa len opäť to budeme mať o niečo ľahšie, keď tu máme už prvú vrstvu obsidia. Tak ja to týmto sandstoneom urobím, nech to je ťažšie pre protihráča, jo, a nech sa vôbec boja sem prísť. Každopádne mám už niečo lepšie veci, no a tam vzadu vidím modrého, takže s ním by som si mohol dať fight a teoreticky by som mohol vyhrať, jo. Sme nejako vyrovnaní, jo, nemám zase o niečo lepšie veci, kámo, a po dole, kámo, poď, yes, ok, zabil som ho našťastie, jo, ten by nám hrozil, že by možno na nás aj išiel, jo, vyzeral tak podozrivo, každopádne ja sa vraciam domov. No a poberiem si sem nejaké diamanty, pretože už by som sa chcel trošku vyupgradiť, ok, vyzerá to, že diamantový generátor je na maxe a naši spoluhráči už majú tiež v pohode veci, takže ja sa taktiež vyupgradím, jo, takže pôjdeme takto sem do shopu. A kúpil by som si rovno možno aj armor. Yes, takže máme to tu, mám už aj armor, som oveľa lepšie na tom, a než som bol predtým. No a teraz ma čaká robenie ďalšej vrstvy, alebo teda tretej vrstvy z týchto honey blokov, ktoré sa myslím si, že ťažia o niečo ťažšie než tieto sandstony. Jo, a chceme to urobiť čo najťažšie. A tieto honey bloky nie sú ani nejaké drahé, jo. Zdá sa mi, že stojí nejaké 2 irony, ak sa nemýlim, takže urobíme to takto, nech je to čo najťažšie. No a keďže mám dosť diamantov, tak som si urobil aj takúto ender chestku, kde si dáme všetky veci, ktoré nepotrebujem zatiaľ, ok. Nie, kamo, zničili nám vajce, no a typka zo spoluhráčom musíme dať dole, pretože nevyzerá byť nejaký dobrý kam, ale štve ma, že nám zničili to vajce, poď dole, poď, yes, ok, so spoluhráčom sme ho dali dole, ale toto vyzerá, že tá technika obstavania vajíčka veľmi nefunguje, jo, hráči si vedia nájsť cestu a väčšinou nám to vajíčko zničia. To bez nášho týmu sme poslední dva, čo žijeme, no a tuto vidím nejakého týpka, ktorý tu je, a ja ho takto zozadu zabijem. Jo, potrebujeme každý jeden kill a je po ňom, ok, je po ňom.
Našťastie. Dámy páni, každopádne máme tu fight, ktorý môže rozhodnúť o mojej budúcnosti v tejto hre. A kámo, týpek je fakt dobrý, máme tie isté veci spolu, no a on ma proste dáva, jo. Takto akože fakenem, kámo, jo, naznačil som mu, že som sa tam portol, ale ono mne vie, ono mne nie. Kámo, nie. Ok, je po mne? Nie. No a bohužiaľ nám extra obstavenie postel nepomohlo, takže čau.